krásne počasie. A ten krivaň. Poď, ideme, Norvík, poď. Tak. No sa ti teraz onáči so mnou, však keď mám len jednu ruku. Wow, počkaj. Poď. Krak. Ja teraz natáčam. A tie hory krásne. Heď. A ideme za Nikitom, poď. Ja. Poď. Hop, co? Poď. Ja. Hop. Co? Krásny Norvík, zvládli sme to. Hádam som začo natočila. Ideme, poď. Ja sa ti nedržím, takže pozor na mňa. Teraz mám obidve ruky obsadené. Si na videu! Norvík, poď sem. Tak. Krásne si šiel. Tá príroda je fantastická úplne. Ešte na čo povedz. Tak zase nám utekajú. No, utečte, choďte. Choďte. Poď. Bežíme za nimi. No, klus. Pekný. A vyrovnaný buď. Hop. No čo spíte? Utekajú nám, Norvík, poď, dobehneme ich. Poď. Či tu je dlhý? Pozri, aký máme krásny tieň. To je čo? Krása. Norvík, kukni do kamery. Toto je krásny deň, úplne najkrajší. Je tam je veľa snehu. Tu, poď, hop. Kúkaj na nás! Ja ešte stále natáčam. Čo bol za strih? Ja to potom upravím. Posekám a to bude super. No, travičku tu navyhryzli. Upravím to vo videu. No, v tom Google. Tam. Poď, ideme ich dobehnúť, lebo zase nám utekajú. Norvík, poď. Hej.